Bývate v byte Košiciach a túžite po chate, ktorá bude vzdialená povedzme do 15 km a ponúkne vám maximálne súkromie? Veľa ich takých nie je v ponuke, ale dnes vám jednu takúto ukážem. Poďte si ju s nami pozrieť. Nachádza sa v časti Košice Sever, len 15 minút autom z Košic. Zastávaná plocha chaty je 133 m2 a pozemok má cez 70 árov. Súčasní majitelia zariadili kompletnú renováciu exteriéru od fasády, strechy, okien a dverí. A skvelú pohodovú atmosféru vám dodá táto výnimočná hypokaustová pec. Toto miesto vám ponúka absolútny kľud. Z každej strany máte les, žiadni susedia a 70-árový pozemok vám ponúka dostatok priestoru pre vaše aktivity. S touto ponukou si aj vy môžete splniť svoj chatársky sen a pokiaľ hľadáte niečo naozaj unikátne s takýmto súkromím ako máme tu, tak sa mi neváhajte ozvať a ja vám to tu rád ukážem. Ahojte.